Prednedávnom som viedol taký zaujímavý rozhovor s jednou mojou kamarátkou. Rozprávali sme sa o práci v kontexte toho, ako to s tými pracovnými príležitosťami na Slovensku začína byť stále teda horšie a horšie. A povedala mi o takej situácii, ktorá možno väčšine ľudí nie je úplne celkom neznáma. Hovorila o tom, že si našla brigádu a tak medzi rečou to spomenula aj jednej svojej kamarátke a tá samozrejme veľmi rýchlo na to zareagovala. Či náhodou dotyčný zamestnávateľ nemá ešte nejaké voľné kapacity, či nepotrebuje nejakú výpomoc a tak ďalej a tak ďalej. Takže myslím si, že taká situácia, ktorá naozaj nie je nám akoby v tom ťažkom pracovnom čase neznáma, do ktorej sme sa buď dostali, alebo dostaneme. A mňa pritom napadlo niekoľko vecí, alebo niekoľko takých súvislostí, ktoré by som s vami teraz rád chcel zdieľať. Budeme teda hovoriť o práci, o pracovných príležitostiach a veciach, ktoré s tým súvisia. Vítajte na blogu Time Life Management. Moje meno je Martin Prodaj, som lektor a coach. A dnes by som sa chcel teda pozastaviť nad takými implikáciami, ktoré mne vyskočili v hlave, keď som ten rozhovor počul, niekoľkokrát som si ho prehrával v hlave, tak ma napadali k tomu nejaké súvislosti alebo záležitosti, ktoré možno môžu byť užitočné zvážiť ich alebo brať ich na vedomie. Tá prvá vec, ktorá ma napadla, že keď hovoríme o trhu práce a o našej schopnosti alebo šanci zamestnať sa, tak možno budem veľmi zjednodušovať, ale poviem to, vnímam akoby také dve skupiny ľudí, ktorí sa uchádzajú o prácu, alebo teda sú na tom trhu práce. Tá prvá skupina tu vnímam, alebo označujem ju ako pasívnu. Je to pasívna skupina v tom zmysle, že to sú ľudia, ktorí napríklad prídu o prácu a jediné, čo ich napadne, je, že sa registrujú na úrade práce. Prípadne ani ich to nenapadne, lebo rovno z toho ich predchádzajúceho zamestnania ich pošlú na ten úrad práce. A teraz oni plnia všetko to, čo ten úrad práce od nich vyžaduje, dochádzajú, registrujú sa a tak ďalej. Ja už teda teraz presne celkom neviem, aký je ten proces v súčasnej dobe. Ja sám som bol nezamestnaný nejakú dobu, pred niekoľkými rokmi. A jednoducho čakajú. Hej? Chodia na ten úrad práce a čakajú. A potom je tu druhá skupina, to je tá aktívna, vlastne taký ten protipol tej pasívnej. A to sú práve ľudia, ktorí si nejakým spôsobom viac alebo menej uvedomujú, že to zamestnanie alebo tá šanca zamestnať sa je natoľko dôležitá alebo natoľko vážna, že ju nemôžu alebo nemali by ju nechať len v rukách úradu práce, ktorý teda je inštitúciou, ktorá sa o to má starať, ale spoliehať sa len na to je akoby veľmi nemúdre. Hovorí sa o tom, že teda taká metafora ma napadla k tomu, že dávate všetky vajíčka do jednoho košíka. Hej? A keď spadnete s tým košíkom, no tak hej, katastrofa, nič sa nezachová. Rovnako aj postaviť svoje šance na tom, že šance na uplatnenie sa na trhu práce, na tom, že úrad práce vám nájde zamestnanie, je podľa mňa veľmi nemúdre. Neprezieravý by som dokonca povedal. Takže máme tu tie dve skupiny, tá pasívna a aktívna. Myslím si, že je celkom logické uvažovať alebo dopracovať sa k záveru, že ktorá z týchto skupín akoby zvýši svoje šance alebo bude mať väčšie šance na úspech na tom trhu práce. Jednoznačne tá aktívna. To sú ľudia, ktorí sa naozaj nespoliehajú len na ten úrad práce, ale začínajú hľadať. Sú aktívni nielen v hľadaní možných pracovných príležitostí, čo je akoby dôležité, ale, a tu sa dostávam akoby trošku na taký vyšší level, sú aktívni vo vytváraní pracovných príležitostí. Alebo vytváraní práce, alebo ešte lepšie, vo vytváraní príjmu, ktorý im napríklad pomôže preklenúť to ťažké obdobie, kedy nemajú stabilný príjem, stabilné zamestnanie. Ja nemám nič proti stabilnému zamestnaniu, zamestnaneckému pomeru a tak ďalej. Sám som bol niekoľko rokov v tejto pozícii. Bolo to super, tá istota, tá pohoda, to pohodlie, ktoré z toho išlo, to bolo naozaj veľmi príjemné. Krivého slova by som na to nepovedal. Ale má to jednu výnimku. Je to, prirovnal by som to k takej situácii, že
žijete vo veľmi pohodlnom svete alebo priestore, kde máte všetko zabezpečené. Na podnose, na striebornom podnose. Jedlo, pitie, šaty, oblečenie, strechu nad hlavou. A teraz zrazu z nejakého dôvodu vás vysadia v džungli. Aké sú vaše šance, že s týmto výcvikom, s tohto výcvikom v úvodzovkách, z tohto pohodlného prostredia prežijete v tejto džungli? No, moc by som si teda na takého človečíka nevsadil. A opäť, nebudem pátrať po príčinách, či je to dobré, či je to zlé. Proste takto to funguje. Ten zamestnanecký pomer, či chceme alebo nechceme, tak trošku otupuje naše zmysly, takú tú ostrážitosť, takú tú dravosť, takú tú možno ambicioznosť, čo je úplne logické. To sa stáva každému a je úplne prirodzené, že keď sme 5, 10, neviem koľko rokov akoby zamestnaní a nemusíme bojovať na tom trhu práce o to, aby sme získali zakázku, klienta, aby sme mali nejaké finančné toky, tak proste spohodlnieme. To je úplne akoby normálne a prirodzené. Ale v okamihu, ako sa niečo zmení a dostávame sa do toho konkurenčného, by som povedal, že vyloženie predátorského trhového prostredia, tak tie návyky, ktoré sme mali z toho zamestnaneckého pomeru, nám jednoducho veľmi nepomáhajú prežiť. A častokrát, a môže to viesť, častokrát, neviem koľkokrát, ale môže to viesť k tomu, že akoby úplne stratíme taký ten zmysel pre prežitie, ten put sebazáchovy a dostávame sa do nejakého pasívneho módu, kedy len čakáme, že niekto iný sa o nás postará. Keď stroskotáte na opustenom ostrove, tak sa nikto o vás nepostará. Buď sa postaráte o seba sami, alebo je po vás. Možno to dramatizuje, možno to preháňa, že na tom pracovnom trhu to nie je až také konkurenčné, ale jednoduché to určite nie je. A ľudia, ktorí sú dlho na tom pracovnom trhu a majú naozaj problém sa zamestnať, tak to vnímajú ako veľmi nepríjemné, väčšina z nich teda. Ono postupom času sa tá osobnosť aj v tom dlhodobom procese nezamestnanosti trošku mení, ale do toho nechcem akoby zachádzať. Čiže, čo chcem povedať je, že keď sa dostávame, alebo keď sa dostanete do tej situácie toho nezamestnaného a prichádzate z nejakého zamestnaneckého pomeru, tak na to, aby ste prežili na tom trhu práce, tak potrebujete zo seba vydolovať taký tú ambicioznosť, tú zdravosť, tú snahu o prežitie. A to všetko súvisí taktiež aj s kreativitou a flexibilitou. Nečakajte na to, že sa niekto o vás postará. Ja viem, sú skupiny ľudí, ktoré naozaj tú starostlivosť potrebujú. Ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom handicapovaní, nemajú výhodnú štartovaciu pozíciu a tak ďalej. O tých nehovorím. Hovorím o bežnej, zdravej, schopnej, rozumnej populácii, ktorá sa po tom okamihu, ako sa dostane do stavu nezamestnanosti, začne akoby opúšťať a teraz čaká. Hej, so založenými rukami a čaká. Mesiac, dva, tri, šesť mesiacov, rok. Hej, a máme tu dlhodobo nezamestnaného človeka, ktorý stratí pracovné návyky a tak ďalej. Nedopuste, aby ste sa dostali do takejto pozície, do situácie, kedy naozaj ste závislí na nejakom externom elemente, ktorý rozhoduje o tom, keď to veľmi preženie, ktorý rozhoduje o tom, či budete žiť, alebo nebudete žiť. Či budete mať živobytie, alebo nebudete mať živobytie. Tá situácia naozaj akoby nie je jednoduchá, ale ten správny postoj je, pokiaľ akoby hľadáte nejaké záchranné koleso, uvedomiť si, že je dobré byť nezávislým. Že je dobré mať niečo, čo vám aj v tých najťažších časoch, v tých časoch povedzme tej nezamestnanosti, zabezpečí aký taký príjem. Nemusí byť nejakým spôsobom ohromujúci a veľký, ale môže to byť príjem, ktorý vám umožní prežiť to najťažšie obdobie. To teraz ešte nehovorím ani o tom, že každý človek by mal mať, keď hovoríme o finančnej inteligencii, finančnú rezervu, ktorá mu umožní prežiť bez príjmu, a teraz múdre knihy hovoria, 6 až 12 mesiacov. Máte takú rezervu? Kto má takú rezervu, že? No, a keď takú rezervu nemáte, tak potrebujete mať nejaký backup plán. Skutočne, dneska spoliehať sa na to, že stále zamestnanie vám dá istotu,
To je proste nonsens. Takto to už nefunguje. Žiadne zamestnanie nie je istota vôbec. Ako čo v tomto živote je isté? To, že máte podpísanú zamestnaneckú zmluvu, tak myslíte si, že to vás akoby prilepí na to pracovné miesto a neumožní to zamestnávateľovi vyhodiť vás zo dňa na deň? Čo by nie? Samozrejme, že môže. Hej? To znamená, že už ani ten zamestnanec alebo tá zamestnanecká pozícia nie je to, čo bývalo. Nie je tam nejaká istota, nie je tam nejaká zábezpeka. Ja viem, že je to nepríjemné zistenie, možno bolestivé zistenie, ale proste je lepšie naliať si čistého vína a čeliť skutočnosti tak, ako to je. Hej. Ľudia, ktorí sú teraz prepušťaní na východnom Slovensku a vôbec kdekoľvek na Slovensku, tak išli do tej práce, že tam budú mať istotu. Kde je teraz tá istota? Nie je. Jediná istota, ktorú kedy budete mať, je vo vašich schopnostiach, vo vašich zručnostiach, vo vašom potenciáli vygenerovať nejaký príjem alebo nejaký zisk nezávisle na nejakom zamestnávateľovi alebo firme. To je jedno, či pracujete u súkromníka alebo firma zamestnávateľa, to je jedno. Ide o to, aby vy ste sa dostali do situácie alebo do pozície, kedy viete ponúknuť nejakú službu alebo nejaký produkt, za ktorým vám priamo niekto dá peniaze do ruky. To je ten najjednoduchší príklad tej transakcie. Ja teraz akoby veľmi zjednodušujem, samozrejme sú tam nejaké právne, legislatívne a také veci, ale v okamžiku, keď máte niečo, čo si niekto iný kúpia, zaplatí vám, je tam tá priama interakcia medzi akoby kupujúcim a vami ako predávajúcim, tak v tom okamžiku ste si vybudovali nejaké aktívum alebo nejakú zručnosť, ktorá vám umožní prežiť. Alebo prežiť, samozrejme, opäť je to také možno veľmi silné slovo, ale pomôže vám preniesť sa cez to ťažké obdobie. A nikde nie je napísané, že tá drobnosť, tá zručnosť, ktorá vám pomôže vygenerovať nejaký malý príjem, tak sa v budúcnosti môže stať základom vášho budúceho podnikania. Zoberme si veľmi jednoduchý príklad. Ja som mal jednoho kolegu, kamaráta, jeho manželka, tak sme sa pýtali, že čo, ako robí ona, a on hovorí, mala jedno podnikanie, to jej moc nešlo, a potom hovorí, vieš čo, a ona tak rada doma pečie a začala teraz piecť mafiny. A tie mafiny boli také dobré, že tie susedky, kamarátky si tak ako povedali o tom, vychutnávali to, doporučovali to ďalej, a zrazu v jednom okamžiku prišla nejaká objednávka, hovorí pani Nováková alebo pani XY, koľko by stálo, keby som si nechal u vás urobiť 50 mafinov. A prvá zakázka priamo do jej rúk. Pritom je to piecť snáď vie asi každá žena. A rovnakým pohľadom sa môžete pozrieť na akúkoľvek svoju zručnosť alebo danosť. Neberte do úvahy len to, čo napríklad ste vyštudovaní, alebo na čo máte výučný list, alebo školu, ktorú na to máte. To je naozaj veľmi úzke zameranie. Možno máte zručnosti a schopnosti, ktoré sú niekde v takomto rozmedzi, a práve v tomto rozmedzi sa nájde aj niekto, kto o tieto vaše zručnosti a schopnosti bude mať záujem a bude ochotný a schopný za to zaplatiť. A tu sa dostávame k tej fáze kreativity. Pozrite sa na svoj život, na svoje činnosti, na svoje vedomosti, znalosti. Čokoľvek, v princípe čokoľvek, čo viete, má niekde nejakého potenciálneho zákazníka. A ten potenciálny zákazník je pre vás zdrojom možného príjmu. Ak sa prestanete pozerať na svet takým tým závislým spôsobom, že čakám, čo mi spadne do lona, a prejdete do toho aktívneho módu, že začnete vyhľadávať, začnete vymýšľať, začnete si klásť tú otázku, kde by som si mohol zarobiť, kde by som mohol vytvoriť nejaký profit, nejaký benefit, akú službu alebo aký produkt by som mohol ponúknuť, aby za to bol niekto ochotný zaplatiť. Možno to znie akoby veľmi jednoducho, tá cesta je samozrejme ťažšia alebo je ťažká, lebo vytvoriť niečo také a ponúknuť niečo také, to naozaj nie je veľmi jednoduché, alebo nie je to jednoduché. Ale určite je to lepšie, ako čakať niekde so založenými rukami
a dúfať, že si vás tá šťastená nájde a že vám spadne do lona to vaše vysnívané pracovné miesto. Nesnívajte o tom pracovnom mieste, vytvorte si ho. Pracujte na tom, aby sa k vám dostalo. Hej? A to je vlastne akoby pointa celého toho dnešného príspevku. Stať sa akoby nezávislým. Nečakať, že niekto, niečo, nejaká inštitúcia alebo nejaký známy sa vyloženie zľutuje nad vami a dá vám to pracovné miesto. Vykašlite sa na niečo také. Začnite sa aktívne podieľať na tom, aby ste si pre seba vytvorili nejaké pracovné miesto alebo aspoň nejaký sekundárny zdroj príjmov, ktorý vám pomôže preklenúť to ťažké obdobie, kedy ste povedzme prišli o prácu a môže byť potenciálom, z ktorého v budúcnosti vybudujete nejaké vaše vlastné podnikanie, kde nebudete závislí na nikom a na ničom, len na sebe, na svoje šikovnosti, svoje zručnosti, svoje trpezlivosti a svoje vytrvalosti. Takže to bolo taká tá úvaha, alebo to zamyslenie nad tým, že ako si poradiť v tej ťažkej situácii na tom trhu práce, pokiaľ máte akékoľvek pripomienky, komentáre, otázky, ktoré nejakým spôsobom súvisia s touto témou. Budem veľmi rád, keď budem môcť s vami o tom diskutovať. No a pokiaľ sa vám video páčilo, tak nezabudnite, že môžete šerovať, lajkovať, zdieľať, komentovať a hlavne, ak vás to zaujalo, nezabudnite sa prihlásiť aj k odberu ďalších noviniek z tohto videokanála. No a nech už sa na tom pracovnom trhu nachádzate v akejkoľvek pozícii, tak ja vám držím palce, nech sa vám darí vo všetkom, čo robíte. Majte sa zatiaľ.